Áno, volila. Áno. Áno, volila. Áno, samozrejme. Ne. Áno, volil som. Áno. Pomerne áno. Zatiaľ to neviem posúdiť. Áno. No, tak celkom nie. Zatiaľ neviem. Skôr nie. Tak zatiaľ sa to asi nedá nejako profilovať, ale tak je to... Vzhľadom na to, ako sa poskladala nová vláda, si myslím, že sa to stále nejako rieši. S niečím áno, s niečím nie. Však každá strana len sľubuje a nikto nič nesplní. Nemyslím si. Ja si myslím, že hej. Ne, určite ne. Myslím, že všetky určite nie. Dúfam, že splnia, aj keď určite všetky sa nedajú splniť, si myslím. To nikdy nebolo. Z časti určite áno, ale na 100% to nepôjde nikdy. Nie, ja nie. Nie. Myslím, že áno. Išla som do volieb s tým, že viem, koho chcem voliť. Nie tak celkom, skôr tá orientácia. No predovšetkým, áno. Na základe toho, čo viem z médií o tých politických stranách. Bez ohľadu na program, hej. Ja som ešte v živote nevolil. Nikoho. Prečo? No na čo však, to by ste išiel voliť a čo z toho? Nič. Všetci len sľubujú hore doly a nikto nič to nerobí. Nestojí si nikto za tým, čo rozprávajú pred voľbami. Že prídu nejaké nové zmeny? Aby sa starala o sociálne výhody tých väčšiny pracujúcich. Že sa bude držať tej svojej orientácie a aspoň tie hlavné sľuby, ktoré by mali byť v prospech tej krajiny, dotiahnuť do konca. Že teda aspoň polovicu z toho, čo sľubovala, tak sa bude snažiť splniť. Aj keď to nesplní, takže pôjde aspoň tým smerom. No, že sa bude snažiť presadiť to, čo sľúbila v predvolebnej kampani. Nie, ja nie som v tomto zase taká nejaká, ako by som to povedala. Viem, ako sa v živote veci dejú a myslím si, že aj keď ja sama si niečo poviem, že splním a sa mi to vtedy nepodarí, ale aspoň niečo sa tým smerom deje, tak ja to považujem, že ideme správnym smerom a možno o 2 roky už to bude 100%. Tak. Opäť opakujem, že vzhľadom na to, ako sú poskladané tie strany, tak si myslím, že aj to by bol úspech, keby splnili aspoň polovicu. Áno. Nie. Áno. Malo by to byť tak. A verím tomu. A zaslúžila si ju v minulosti, uvidíme ako teraz. Určite áno. Je. Teraz čo ja viem. To isté bude furt dokola, to isté bude. Najviac ma nesklamala, sklamala ma, ale že najviac to nemôžem povedať, že nejako veľmi negatívne. Na to neviem asi veľmi dobre odpovedať. Tá strana, ktorú som volila. Nemusí to byť celá strana, skôr ten jej predseda. Ja sa na to pozerám tak trošku z nadhľadu, že fakt nie som, že si myslím, že keď niekto povie, že toto a toto urobí a že keď to vtedy neurobí, tak teraz začnem nadávať. Tak ja zatiaľ nie som ešte podľa mňa veľmi krátky čas po voľbách, aby som mohla niečo hodnotiť. V princípe, keď mám povedať konkrétnu stranu, A to je na vás. Áno, v princípe tú stranu som nevolila, ale SAS-ka sa mi zdá byť, že mali len dobrý marketingový ťah. Mali nejakého dobrého človeka, ktorý im povedal, že čo majú povedať pred voľbami, aby na to nachytali tých mladých ľudí a nejakých ľudí, ktorí ešte predtým podľa mňa nevolili. A dostali sa tam, kde sa dostali a podľa mňa teraz, ako sa správajú v niektorých veciach, to mi to zdá byť také, že dostali sme sa ku kukoritu a hurá. Tak jedine zatiaľ tak, ale ostatné strany tam viac menej boli, takže to tak beriem, že oni sú takí noví, tak je to také okaté.